prišla raz kamarátka s takou ponukou, že pozri, poznám takého chalana a mohol by ti vyveštiť a takto mohol by ti pomôcť. Čítala som veľa horoskopy. Neustále som potrebovala vedieť, že čo, kde, jak. Bol tam obrovský strach z budúcnosti. Neskôr som si kúpila aj snár, hej, že už sa mi aj snívalo, tak som to neustále... Už to naberalo taký kolotoč, z ktorého už nešlo nejako vonku. Bola tam neustále tá prázdnota a skôr také depresívne to bolo. Strašne mi to veľa zobralo. Ja som potom všetkom som sa cítila ako prázdna, ako dieťa, ktoré niekde zakrpatie a nevie, či A, či B, čo je správne. Vôbec životné postoje a hodnoty boli žiadne. Detstvo a som prežila tak, že sme chodili s babičkou do kostola, ona ma často brávala a mi sa tam veľmi páčilo. Potom som absolvovala u nej prvé sväté príjmanie a vlastne tam to aj skončilo. Ďalej som už vôbec vieru ani nepraktizovala. Neskôr vlastne v tínedžerskom veku to bolo tak asi aj ako s mnohými tínedžermi, nejaké také lásky. A mala som aj jednu takú dlhšie trvajúcu, ale kde si hlboko som cítila, že nie je niečo v poriadku, že nie je tam nejaká taká prázdnota, ale nedokázala som vlastne to pomenovať, že niečo mi chýba. Ja som vždy cítila istú takú... Nevedela som rozlíšiť a správnosť svojich vecí, že ako by to malo byť, čo by som mala robiť. Vlastne ten nepokoj vyústil do toho, že prišla raz kamarátka s takou ponukou, že pozri, poznám takého chalana a mohol by ti vyveštiť a takto mohol by ti pomôcť. A mi sa to akože veľmi páčilo, pretože istým spôsobom som aj na strednej škole cítila niečo také priťahovalo ma, také duchovno. A toto sa mi zdalo, že dobre, však pôjdem, bolo to také tajomné. A tak som sa vybrala aj za ním, za tým chalanom. A samozrejme, on vedel, hej, o mojej minulosti, z detstva, isté veci. Čiže ono ma to chytilo, že wow, skade on to také vie o mne, či o mojich chorobách v detstve. A ako bolo to také fascinujúce a ako aj istým spôsobom to človeku príde, ako niekto vám chce pomôcť, niekomu záleží na vás a vlastne niečo vám povie o vás a vlastne bolo to dobrý pocit. Ale on sa rozbehol potom tento kolotoč. Ono stačilo ísť takto len raz a už opakovane, keď som cítila nejakú neistotu, nepokoj, nejakú nerozhodnosť v istých veciach, už som proste vytáčala číslo a proste musela som ísť za ním. Už som sa nevedela vôbec ako pohynať. Vlastné rozhodnutia som prestávala mávať. A tak sme, možno aj 7 rokov to trvalo, kým som vlastne chodila k ním a využívala tieto služby. Potom ono to už začalo, aj takto už sa to vyhroťovalo, už vlastne čítala som veľa horoskopy. Neustále som potrebovala vedieť, že čo, kde, jak. Bol tam obrovský strach z budúcnosti. A neskôr som si kúpila aj snár, hej, že už sa mi aj snívalo, tak som to neustále, už to naberalo taký kolotoč, z ktorého už nešlo nejako vonku. Potom aj tie karty, ktoré ponúkajú rôzne modné časopisy, anielské karty a neviem aké. Neskôr som si kúpila aj knihu, anielské knihy,
ako na vonok to vyzerá, že je to také dobré, však o anieloch. A keď som tieto anielské knihy si tak ako čítala, tam boli rôzne modlitby, hej, že ako človek sa dokáže spojiť so svojím anielom a vlastne ono to fakt vyzeralo na vonok všetko pozitívne, dobre. No a keď som sa tak snažila nejakým spôsobom meditovať, alebo sa tak akože, nebolo to modlenie, nejako spojiť, hej, tak vždy tam bolo prázdno, nič, ako keby nefungovalo. Lenže ono to začalo viac a viac do mojej mysle vchádzať a keď už som išla aj do práce, tak už som nebola schopná sa sústrediť na tú prácu, ale neustále som prijímala tie nejaké také požiadavky, nejaké tie také slova. Až už ma to začínalo dosť tak desiť, už deprimovať, že proste už to bolo na mňa veľa. A tak keď som išla domov ten večer, tak v aute tesne pred domovom začali tie myšlienky byť iné. Začali byť útočné, začali byť agresívne. Tak som prišla domov a nedokázala som sa z toho proste vymaniť nejak raz. To bol taký boj a veľmi ma to oslabovalo duševne. Vyslovene som strácala silu. Tak som to odsúvala nabok a potom som si ľahla spať a vystrašená ja celú noc som sa držala mami. A tak som zaspala a na druhý deň to pokračovalo ráno. Hej, tie myšlienky boli ďalej tam, nič sa nedialo inak. Jeden veľmi dobrý moment bol, môj otec išiel za kaplánom, mu odporúčali jeho blízka rodina, že teda teraz v meste u nás skvelý kaplán, že on prišiel za mnou a veľmi sa mi páčili o postoje. On prišiel a on povedal, že no čo, aký problém, lebo ináč by som asi začala sa nejak ľutovať a upadala by som do tej svojej takej depresie a vlastne on sa začal tedy so mnou modliť a takto sme sa spolu modlievali, ale chvíľu to trvalo, pretože stalo sa mi to v septembri, ale ešte takto po novom roku sme vždy to nejako riešili. A môžem povedať, až počas Veľkej noci, keď je vlastne prvý týždeň po Veľkej noci, keď je Sviatok Božieho milosrdenstva, tak som prišla do kostola, meškajúc skoro, a tam som prvýkrát počula o Božom milosrdenstve, o korunke Božieho milosrdenstva, že ktokoľvek príde vlastne za Ježišom, tak bude mu odpustené. Ja som sa veľmi toho chytila vtedy, to bolo ako keby pre mňa. A v ten deň som odišla domov a čakala som tú tretiu hodinu a zrnko za zrnkom som sa vlastne túto modlitbu modlila. A potom už sa začali diať také veľmi dobré veci. Všetky veci okolo mňa skrze druhých ľudí hýbali sa okolo mňa, skrze iných, hej. Ja som sa nedokázala rozhodovať, ale bola som na to vtedy v tej chvíli slabá. Robil to cez druhých, hej, staral sa celý čas. Či už prácu, našla som si druhé zamestnanie, lebo v tomto boli isté veci, ktoré by mi mohli ešte viac ublížiť. Ale dievčatá sa starali, hej, našli mi niečo iné. A nedokážem sa diviť, vyslovene je to iné. Prišiel do mňa späť život. To prázdno sa začalo naplňať radosťou. Našla som to, čo som vždy hľadala. Lásku. Skutočnú lásku. Skutočné prijatie. Boh mi aj teraz ukazoval veci, ktoré sú vo mne zranené a ktoré treba uzdraviť. Poukázal na ne. A verím, že vlastne tak ako aj mnohí hovoria, že to, čo on začne, on nikdy neurobí na poli a všetko dokončí.
je to niekto, kto stojí za vami, aj keď je vám zle, ale keď sa dokážete úprimne otvoriť Bohu, s čím mi aj veľmi pomohol, pretože toto mi veľmi nešlo, byť úprimná k nemu a vôbec dôverovať a hovoriť k nemu, tak on v momente koná. A keď sa človek aj odovzdá, vlastne zverí sa úplne svoje, ja to nechám na teba, ty sa postaraj, tak je to, ako funguje to neskutočne dobre. A je to dobré, keď človek môže tú najhlbšiu vec, ktorú nedokáže pred nikým povedať, takú ranu, a môže sa sklbiť ako malé dieťa a povedať Bohu, vieš, to bolí. Vieš, je to tam a mňa to teraz bolí. A cítite niekoho, kto povie, že je to v poriadku. Je to dobré, neboj sa, alebo neviem, je to úžasné. Ničím neporovnateľné, ničím. Je to maximálny top naše bytia, čo môžeme mať a zažiť. Nemám slov, treba zažiť.